tak jedna, druga, ta bocina, trochę. Ja som povedal, že ten profesionálne zavesím, že budem jazdiť, to som stále mal ambíciu takú a chodím sa povoziť na tom snehu. Baví ma to, s polutovaním som sa dopočul, že dobšinská zima tento rok nejde, tak sme to s kolegom tímovým inžinierom Kukučkom ako hľadali nejakú ďalšiu alternatívu, že kde by sme si sa porovnali. No a vyšla teraz táto levoča, takže som rád, aj keď na druhú stranu tá dobšina mi trochu chýba. Tak to je, je to iná súťaž ako tá dobšina, rýchlejšia. Spokojný som, objektívne treba povedať, že inžinier Kukučka, keby ide, tak asi by bol pred nami, ale myslím si, že to bola dobrá zábava, som spokojný za ten výkon. Vždycky sa dá čo zlepšovať, takže dobre, že sme došli do cieľa, je to fajn.